Takže ahojte, tady Janzi Pásgr, zdravím vás u ďalšieho videa z Counter Strike, čo je Lara TV. Áno, presne. A dnes vám ukážeme, ako ja vám ukážem, ako nikdy nehrať Counter Strike. Presne. Rýchlo, keď sa zabije. No, už je po tebe. No. Aha, áno, a už som dead. Áno, takže môžete si povšimnúť, že ako nikdy nehrať. Ako zabila jedna harpia, ktorý sa volá Maťo. Andy, ty ešte žiješ, či už aj ty si dead? Ja som dead. A tak... A furt nevyhrať. A prečo? Dobre, kúpime si takú. No, poďme, rýchlo, no. Áno. To na granát. Toto si ty? Áno, toto si ty. Pozor, nechod tam. Jau. Tento má vždycky sere, on má vždycky zabít. Jej, ale ako sme zomreli hneď vedľa seba. To je milé. Takže, pravidlo. Vždy zomierajte za svojou kamoškou alebo kamošom. Oplatí sa. Presne. Yes. Kúpime si takú blbosť zase. Daj sedmičku, je si bude. Vybaj. Au. Ježišmarja, to si ty? Ty si po zemi chodila? Tak chodím po zemi. Jej trh. Stoj. Vidím ťa. Oto sa za seba. Za seba sa otoč. Vidíš ma? Jej, ahoj. Jak se máš? Jak se vede? Dobré. Potade. Opatrne. Ty kokos, tu je to. Poď som ňou, poď. Rýchlo prebehni. Rýchlo, takto. Dobre, zakempí sa. Stoj. Čepni si. Pozor, hore je na tebou jeden. Už není. Rýchlo bež, lebo ťa vidno. Ale vyhrala si. Nevadí, to je super. Konečne som zomrela neskôr než ty. A ja som nevidel, že tam je nejaký debil, ktorý tam kempí. Kde si šla? Ja som tuto v tomto domčeku. Kde som vonku? A som dead. No, vidím. Takže, milí diváci, máte poučenie od Lary. Keď si budete pozerať toto video, nezabudnite sa poučiť z toho, že ako nikdy nehrať CS-ko. Lebo tak ako hrám ja, tak neschopne nehrá nikto. Ale aké máš skóre, to je pekné. Áno, presne. Moje skóre forever. Ale to, ne, to je mi si dal. Ty máš SK. Ahoj. Poď rýchlo, lebo ťa je vidno. Ty sa musíš hýbať furt, lebo ťa je vidno. Máš SK. Nie. Ty sa musíš hýbať, veď ty máš SK pre Boha. Je ťa vidno inak. Bacha na to. Padla som. Kde si šla? Jej. Ja som zomrela. Jej, lebo máš SK. Jej, tiež, sledujem ťa. Máš pekný nožík. Čo to je? Jej, vyhrali sme. Ty nie? Nevyhrali, sme prehrali. No tak sme prehrali. Lebo Andy nevie hrať. Alebo Lara nevie hrať. No comment.
Mr. Andy, to je moja kamoška, začiatočník. Áno. Napíš im, že ona robí video ako tutoriál, ako v živote nikdy nehrať CS-ko. Ja nemám slov. Nemám slov, Andy. Počkať. Umri, to sú komenty. Ježiš. Andy furieni. Áno, proč ne? Proč ne? Čítaj to. Hej, veď to čítam. Čau, Andy. Čo bude také behama? Už som si myslela, že umíraš aj ty. Ale idem ťa sledovať. Tak už si umrela, tak ťa už nejdem sledovať. Tu zostali len traja. Mr. Dahl, koho sleduješ? Dick. Ja mám tiež Dicka. Už je dead. Ja mám Mr. Dahlsa. Poď, hop, hop, ako skočíš. Jej! Jej, ja som Niečo sa naučila. Au. Toto asi bude 30-minútové video. Hej, presne, a ja som ti zomrela. Nohou na hlave. Ja som tu granátko niekto honil. Ale ja som zomrela s mojou nohou na tvojej hlave. Lol. Uj, to bude smrdeť. Počúvaj, toto video tu budú ako nápady na ako tipy a nápady ako zomrieť. Poprvé, jeden nápad. Zomrite s kamoškou alebo kamarátom. Tak, že svoju nohu budete mať na kamarátovi alebo kamarátkynej hlave. Tip 2. Umrite vedľa seba. Tip 3. Nechajte kamošku alebo kamoša umrieť v hlavou zabugovanej stene. Kupujeme, ideme na to. Poď takto skoč. Hopa. Hop. Opa Gangnam Style. Maria. Obama Gangnam Style. Obama Gangnam Style. Ale dnes ideme kopírovať. Je Gogo môj vzor, ale... To zvládne. To zvládne. Rýchlo, Kempy. Poď. Dobre, kempím. Nekempy, poď. Au. Čo tu je? Poď. Je vínečko. Počkaj, niekoho vidím. Pozor! No. Počkaj, musím zbeviť. To mám. To je pravda. Som najdržnejší, pozrej na ňom, ako ma zabíja. Poď, Andy, a prežiješ. Ty sa jak smeješ? Nový smiech mám. Hej. Au, granát. Granát vidí. Vieš čo, po dotočení videa si to vyrieš osobne s granátom.
Čo robíš ty? Robíš to, čo ja, hej? Au! To som zlakol toho rukojemníka. Ďalej. Poď. Preč! Straj po ňom! Dobre. Zabila. Andrej, dobrá. Kde si? Poď vonku. Keď tam zabije niekto. Idiot. Kde si pre Boha? A ty si kde? Vonku, ja som pri... No začiatok. Tu sa otočí. A tu Tereson. Ja som pri tom trhovisku. Au. Rýchlo. Obranca. Ježiš. Jej. Taký ground face. Tak dala niekoho. Ground face. Skús dať niekoho. To bude ako opitá amnézia. Uhni. Ja mám mesko zo sledky. Uhni. Ty vole. Ground face. Čo tam robíš? Ground face som hodila riadny. Jej, sledujem ťa. Ze všech věcí, které jsem ztratil, mozek mi chybí nejvíc. Ty si ale lamer. Ty vole, ja zoberiem z tých ich komentárov. To sa nedá. Trval si na mňa, ať sa ukempím. Debil na tom bol, Ukempíte. jak retard tam impotent tam normálne sedel. Počkaj, mama mi volá. RTV, Mama mi počet. volá. No. Chlebíček na sem. Chlebíček s maslíkem sledujem. Mám sa už obliekať. Už. Čo ja viem. OK, dotočím a ideme. Telefonát. Čo? Picu? Hej, to je Andy? Pascal telefonuje cez video. Ako možno takto dopadá? A hento, hej. Jaká konverzácia. OK, už hráme, musím končiť, čau. A donesi mi to. No hraj! Andy, let's go. Any problém? OK, Andy dovolala. Bolo to súrne. Volala mi mama. Čo to dostane? Sorry, Havel. Dedla som sa. Trošku mi to ubralo na živote. Áno, Som mŕtva. taká som šikovná. Počúvaj, Ide? Andy, o koľkej ideš? Nejdem nikde. No, mi to donesú. Nie? Nejdeš nikde? Takže kašľaš na pizzu. Nie, budem mať pizzu, ale mi ho donesú. Bože, tak by som si dala pizzu. Prečo mi ty vždy robíš chute? Hľadí, no tak, no. Aj keď som ti písala na Facebook, ja mám takú vec a ty si povedala ešte lepšiu vec. Neser, Mandy. Prečo mi toto robí? Nerob mi to. Nerob mi to. Ako Andy sa smeje. Áno. Maria. Ty máš nejaký hlas. No, takže ideme si... Dobré hudby sú tam. Sa mi páčia. A nie? Si ty? Bitch. Hej, ja som teda lietajúci králiček. Ale... Kvaša. Ja som zomrela s nohou zabugovanou. V plote. To bol dobrý skill. Je copyrightka. Prečo opakuješ po Gogovi, že chvaša? Nemyslí si svoje.
už mám, som si raz vymýšľala, počkaj, že ahojte zdochlinky a zdochli čatáči, ja neviem, ako som to, počkaj, jak som to ešte vymýšľala. Hej, ja som si tiež vymyslela. Ja to mám tak, že hej, čaute, vítam vás Lara a dnes si ukážeme, ako nehrať CS-ko. 10... Asi tak by som teraz toto povedala, lebo inak sa to nedá. Že ako správne hrať CS? Takže nevšimla. Áno, to je u teba, u mňa, ako nikdy nehrať CS-ko. Správne, veď vieš, aké som mala skóre? A aký som mala ja skóre? 0 z 5, 0 z 10, 0, 0. Ticho, teraz máš 0 ako 23. No, tak 0 k 23. Jej, ja som šikovná. Lara failuje. Čo nahrávaš? Nie. Takže nahrávaš. Ja nahrávam stále, ja neviem. Najlepší. Deti, aký máte najlepší smiech? Je. Najhorší. A tomu sa hovorí gorila, kemarujú. Hopa. Kempujeme? Tak nekempujeme. Granát. Jej. Evaj. Kill Bill. Kajlíme to. Ty vieš, Mr. Andy. Neviem, prečo si dal Mr. Andy. Mr. Andy, to MR, to je klub. Aha. Aha. Prečo nezabiješ sliepku? Máš z nej meso. Hneď. Jej. Chuďa sliepka. Lara TV? Ježišmária. Nebudem odpovedať. Už si tiež zochla? Ja ti cítim chlebíko. Silové. Partvinko mi sa vejde. Lara TV. Ježiš, nepíšte mi, lebo príde ma popliesť vám po poliach. Lara TV? Ne. Čo je, som jej hovorca. Áno, ja som taká výborná. Ja si zaslúžim mať hovorcu. To ja som kde zaletela. Si slávna. Hej. Kde si? Si ty? Nie. Jak si tam? Nie. Jej, ako ma odstrelili pekne. Idem ťa sledovať. Ako vieš, že ja som tých vojakov uvidela. Hneď som sa chcela skryť, ale ten úkryt moc nevydal. Presne tu ma odstrelili. Áno. Kúsok ďalej. Hlasovanie o ďalšiu mapu. Som zvedavá, ktorú mapu si vybereme. Hore máš čísielka, tak ty budeš dávať. Aňa? Aňa, A daj budeš dvojku. dávať. OK. 2. Najdrsnejší byl chleb. Máš To si ťa to všem. naučila. Konečne. Ja musím naučiť lietať. Uí. Yeah, let's go. Uí. Mapa Dedus. Ako si tam dole? Kempujeme.
považíš sa ma odstreliť, tak tak zemreš. Čo tam robíš? Ty? Počkaj, tu je nejaká strelba. Preto som išla prežiť, jo. A, lak. Fajn. Ak zomreš skôr než ja, Andy, ak zomreš skôr než ja, tak ma budeš sledovať, OK? Ty si zomrela. Nie. Zomrela si? Ja už som zomrela. Ale ležím vedľa Kalimera. Tady. Jo. Ako s tým nožíkom šibrinkuješ? Au. Hodím ti granát. Posílám Za 5, granát. 4, 2, 1. Aha, overuj 4, 3, 2, 2, 1, 2, 3, 1. Mení sa server. Nie, nemení sa server. Mení sa mapa. Čo? Ono ma to odpojilo. Počúvaj, choď na faj. Choď na faj. Čo? Takže dneska ukončíme náš dielik z Counter-Strike. Uvidíme sa zajtra možno. Možno pozajtra, kedy Klára to bude vyhavovať. Takže majte sa a užívajte život, aj keď ho nikto nemá rád, ale pôjde. Čaute! Čaute! To je kopírak. Bu!